Dobrý deň, v tomto videu sa ukážeme, ako s pomocou aplikácie Mergado nastaviť ceny za prekliky. Opäť budeme to robiť na ukážkovom e-shope mergadovenaradie.sk. A teda, keďže chceme venovať nastaveniu ceny za prekliky, teda biddingu takzvanému, na začiatku je vždy dobré zvoliť si vlastne, čo chceme bidovať alebo prečo. Ja som si teda kvôli týmto potrebám vytvoril nejaké výbery tu už prednastavené. Sú to výbery vlastne podľa cenových hladín na začiatok. Tie cenové hladiny si potom môžeme ďalej rozšíriť podľa výrobcu alebo dostupnosti nášho tovaru, tak aby sme vlastne vedeli zacieliť na už skupinu našich produktov, ktoré budeme chcieť teda bidovať. Takže si môžeme ukázať rovno na výbere napríklad tomto cena 20 až 50 eur. Prepliem sa vám to do rozšíreného rozhrania, kde vidíme samozrejme tú podmienku price VAT je väčšie ako 20 a zároveň máme tu chvíčku. Takže opravíme na price VAT a zároveň price VAT je menšie ako 50. Toto je celkom akoby všeobecná taká podmienka, my chceme ale trošku to vyselektovať viac tie produkty, tak povedzme, že chceme tam pridať výrobcu. Čiže to je element manufacturer. Ten sa bude rovnať v našom prípade napríklad Makita. A zároveň chceme vlastne ešte bidovať produkty, ktoré máme skladom vlastne v XML eure, keď to reprezentuje hodnota 0. Takže nastavíme si delivery date rovná sa 0. Čiže vyselektuje nám to všetky produkty značky Makita, ktoré sú v cene od 20 do 50 eur a máme ich na sklade. Môžeme si vlastne zmeniť aj názov toho výberu. Píšeme si tam Makita plus, máme to tu už nejako uložené. Skladom ich hneď. Čiže uložíme si tento výber a neskôr na ňo aplikujeme pravidlá. Čiže môžeme sa pozrieť, že nám to našlo 789 produktov podľa danej podmienky. Môžeme si ešte ukázať nejaký druhý výber, kde nastavíme iného výrobcu a skladovú dostupnosť môžeme nechať rovnakú. Dáme si tam Dolmar a zároveň dostupnosť taktiež skladom. Vlastne pre ukážku to stačí urobiť na dvoch výberoch, v podstate je to všetko rovnaké v Mergáde. Základ je urobiť si nejaký dobrý výber a následne na ňom aplikovať pravidlá. Výhoda toho rozšíreného rozhrania je to, že môžeme vlastne kombinovať podmienky rôzne podľa rôznych elementov, ako nám to vyhovuje. Takže máme vlastne dva výbery, na ktoré teraz nastavíme pomocou pravidel bidding. Čiže dáme si vytvoriť pravidlo. Zvolíme si ten prvý výber s tou cenou 20 až 50 výrobcom Makitov a skladom ihneď. Nazvime si pre ukážku bidding 1. Teraz prichádzajú opäť dve možnosti, ako môžeme nastaviť bidding v Mergáde. Prvou je akoby klasicky. Nastavíme typ pravidla prepísať. Element, ktorý chceme prepísať, je samozrejme Heureka CPC. A v novom obsahu zvolíme proste cenu. A ako chceme zvoliť za tie ceny za preklik. Druhou možnosťou je, že zmeníme typ pravidla na vlastne to chytré stanovenie cien za prekliky. A tu si môžeme stanoviť vlastne cenu za preklik podľa minimálnej ceny prekliku alebo ceny tovaru. Minimálna cena na prekliku vlastne znamená to, že my sem dáme nejakú sumu a tá sa pričíta k minimálnej sume v kategórii pre heuréky. Môžeme si pozrieť cenník preklikov na heuréke, je vlastne urobený prehľadne v takéto tabulke podľa cenu produktu a podľa kategórii, čiže
V našom prípade by boli tieto produkty spárované asi v kategórii doma záhrada. Máme to od 20 do 50 eur, čiže ono to bude nejak na prelome týchto dvoch. Čiže produkty, ktoré budú do 40 eur, tak vlastne sa k ním pričíta tú sumu, ktorú napíšem, a k ním sa pričíta 0,07 eur. Produkty, ktoré budú mať viac ako 40 eur, teda budú stať, tak sa tam pričíta 0,09 eur. V tomto prípade ale nemáme vlastne tam URL adresu štatistických XML, takže vlastne nemôžeme zvoliť tento typ. Je to potom ešte vlastne aj ceny tovaru a je to vlastne možné zvoliť podľa percenta z ceny tovaru. Takže dáme 10% a ono by to vzalo 10%. To už je vlastne, záleží podľa toho, ako stratégiu biddingu zvolíme. Ja si dám klasicky, zvolím tie pravidla prepísať. Prepíšeme element Eureka CPC. Nastavíme si to napríklad na 0,66. Máme vytvoriť pravidlo. Máme vytvorené pravidlo bidding enda, môžeme si vytvoriť vlastne takisto ešte pre ten druhý výber ďalšie pravidlo. To môžeme robiť tým, že stlačíme tento tlačidlo vytvoriť pravidlo, alebo môžeme dať duplikovať pravidlo a vlastne sa nám vytvorí akoby kópia toho istého pravidla, upravíme len názov a hodnotu. Čiže dáme rovno duplikovať. Ako vidíme, už nám to tu hodí do zatvorky ako by jedna, aby nebohli byť rovnaké názvy. My si to ale prepíšeme na dva. Samotne už ostal nastavený výber, ktorý si ale zmeníme na tento. Čiže hodnota tovaru je viac ako 100 eur a je to značka Dolomar a je taktiež skladom. Zvolíme si opäť element Eureka CPC, čiže je to na 100 eur, tak tam môžeme dať hodnotu euro ako príklad, to bude stačiť. Takže máme to hotovo, dáme aplikovať pravidlá a uvidíme, čo sa nám udeje na výstupe. Pravidlá sa nám aplikovali, dáme pokračovať. Môžeme si prekliknúť na kartu produkty, kde si vlastne môžem pozrieť na výstupe tie hodnoty toho elementu Eureka CPC. Že sa nám tam prepísali tie hodnoty, ktoré sme zadali. A tým pádom, keď si Eureka stiahne náš feed, tak už budeme zaradení. Možno, že aj v nejakej top pozícii. Čiže môžem si pozrieť vlastne na tomto vstupnom XML ten element Eureka CPC, nie, ja som si ho pridal ručne ešte pred tým, ako som začal nahrávať to video. Takže si môžeme pozrieť výstup, kde môžeme vidieť, že Eureka CPC má tú hodnotu 0,66, je to tam aký tá 38 eur, takže taktiež Eureka CPC 66 a tak ďalej. Takže vlastne pre tieto produkty sme si nastavili hodnotu ceny za preklik 0,66 eur. Môžeme sa pozrieť na ten druhý výber. Tak. Pozrieme sa na výstup. Je tam Eureka CPC 1. Manufacturer Dolmar. Všetko väčšie ako 100 eur, toto je 600 eurové. 101. Eureka CPC 1. Takže to je asi k tomuto videu všetko. Ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.